Ahojte kniholásky, ja som Klaudy. Ja som Euka. A vítame vás pri ďalšej časti nášho podcastu, kde budeme opäť perliť o knihách. Že toto im nechám ako PG-13, alebo to bude taká, že je to skôr, že v PG potom. Už to asi bude v PG, keďže už nahrávame. Ahojte kniholásky, vítame vás pri novom diele podcastu. Chvíľu ste čakali, ale dočkali ste sa, sme späť. Máme toho čo to načítané a máme pre vás pripravených pár knižných noviniek. Presne tak, knižných noviniek, aj niekoľko knižných, myslím si, že nechcem povedať stariniek, ale neviem ako ty, ja som sa snažila trošku aj oprášiť TBR a čítať niečo aj z takého toho fyzického, čo som mala dlhšie, takže aj také starinky. Povedzme, že nie sú to len čisté novinky, ktoré vyšli tento rok, ale venovali sme sa aj naozaj veciam, ktoré sme mali dlhšie v tom našom čitateľskom hľadačiku. Ale ak by si dovolila, ja na úvod začnem jednou veľmi dôležitou vecou a to, že keďže oslavujeme svoj návrat, akože, hej, lebo dlhšie sme sa nepočuli, tak máme pre vás pripravenú poriadnu darovačku a to o 4 knižky. Perlíme o knihách, vidíš, tak vám... Čiže áno, presne tak. Nedáme to odznova celé, lebo ako tak strašné je to nudné, je to príšerné, ale je to hrozné, ale mne sa to nepáči. Ale ty si chcela začať tak jemne, nevinne. A ja si myslím, že oni už všetci vedia, že sme trošku iné. Tak nie, ja to nechcem, ja protestujem. Dobre, tak možno to vystrihnem a potom poviem Frankymu, nech to tam nechá. Skvelé. Dobre. Ale no dobre, tak dajme, poznačím si cca teda 2 minúty, toto jebneme proste do nejakých nepodaných záberov a určite to tam bude. Ale dobre, poďme na to. Máme pre vás pripravenú darovačku, ktorá prebieha teraz to tu hľadám, neviem, dokedy som to dala. Do 8. septembra. Mám tam napísané 2023, teraz pozerám, budem to musieť opraviť. Vidíte, ako sme pozadu. Áno, sme pozadu. A je to o 4 tituly. Amorová pomsta, trošku romantiky, potom Prepletené kráľovstvo, trošku krásneho, magického, fantasy, blízkeho orientu. Potom tam máme úžasného Brandona Sandersona a Alcatraz a rytieri z kryštálie. A potom tam máme taký poriadny vesmírny Top Gun v podobe kytonikov. Takže veľmi, veľmi dobré knižky a jednomu z vás budú robiť radosť, keď sa zapojíte do darovačky. Ale musíte rýchlo, lebo toto vyjde vonku, kedy už budete mať len nejaké 3 dni. Takže mohli by ste sa zapojiť. Jak 3 dni? Ja som povedala, že útorok 3.9. vydávame podcast, máme to tam napísané, takže musíš si svíhnuť. Jak útorok? Ja som povedala, že stredu 4. Však stredy dávame, lebo streda je v strede týždňa, tak aby sa na to nemuseli vysrať úplne. A tu teraz klameš našich divákov, poslucháčov, máš tam 3. Ale ty máš, že trvá to do roku dozadu, tak čo ja klamem? To začína. Čiže, ak si mysleli, že budeme rovnako vážne, rovnako seriózne ako naposledy, na omyle. Vážne a seriózne. No tak ty si bola stále tak akože príjemná, hej? Takže ste na omyle. Ja som tam rozumela príjemná, ale dobre. Príjemná. Príjemná. Ešte som to aj pekne chcela povedať kvôli tebe. Dobre. Nič, ja som odtedy počula veľa neslušných, alebo práve najviac takýchto podcastov, takže som si povedala, že kašleme na to aj my, hej, ideme od srdca, takže bude sa to niesť teraz v takomto duchu. Dobre, a keď nepôjdeme od srdca, pôjdeme od obličky. No, ale poďme konečne ku knihám, lebo kvôli tomu sme tu, takže ty si tak pekne začala, že čítala si aj nejaké stariny, ktoré si mala na svojom výžliste už dlhšie, tak poď sa pochváliť. Čo dobrého si napríklad čítala? Bože, teba to vždycky tak lízne, to začínanie. Milujem to. No nič to. No ja som čítala, ja som sa snažila dobehnúť Staré zameškané, ale objavila som jednu sériu, ktorá je taká, nechcem povedať vyslovene dark romance, mafiánska séria, pretože až také temné to nebolo. Je to skôr, základ je, že je to mafiánska séria, ktorá má vonku už momentálne nejakých 6-7 častí, každé je o inej dvojici, ale čo je zaujímavé je to, že autorka v každej jednej časti vyberie nejaké ochorenie alebo nejaký problém, s ktorým akože trpia hlavní hrdinovia a vysporadúvajú sa s ním, no proste žijú s tým. Trápia sebe. Dobre. Áno. A jednotka sa volá Painted Scars, je to od Nevy Altaš
Altaj. Dúfam, že... No, ona to počúvať nebude, takže predstavte si, že to priezvisko čítam správne. Ale pekne prosím, mafiánsky boss, ktorý je najprv na vozíku, ale v podstate potrebuje akože tak k svojmu životu tie barle a takto, čiže kvázi je taký akože modernejší Beckham. Ja som si ho teraz predstavila, ako keď idú niekoho pochovávať do cementu, ako z tých filmov, že idú do nejakej opustenej továrne, ktorá je zásadne niekde pri mole a pri nejakom rieke, alebo tak, čo ho tam hádzajú, že ho tam dovezú, hej, a tam štrnga na tých mačacích hlavách, alebo dačo, hej, s tým vozíkom. Ale akože je to dobré na rozvíjanie predstavivosti, hej, toto bolo veľmi dobré a veľmi grafické, ale áno, je na vozíku a napríklad v dvojke hrdinka nerozpráva. Nie, nebudú niekoho potápať do cementu. A prečo? Nič, ale ešte a bude je tam... niekoho mučiť? Bude. Hej. A to je akože aj v zápletke, hej, lebo ona je taká akože kvázi slušná, ona je z nejakej, chodila na umeleckú vysokú alebo niečo také, čiže úplne dve rozdielne svety, ale on si ju chce vziať za ženu, lebo povedali mu, že potrebuje nejakú a chce teda nejakú jednoduchú, sprostúčku ženu, ktorá aspoň bude pekná, aby ich zaujala. A trošku utlmila reči o tom, že je on neschopný a na vozíku a nakoniec z toho niečo viac... Vieme, ako neschopný, hej, žmurkam na vás, žmurk. Ale je tam aj slow burn, vieš, že nie sú hneď spolu. Čak dobre. A v druhej knihe počuje napríklad hrdinka nemôže rozprávať. Respektíve nerozpráva. Čiže sa tam dorozumejú len poslnkovou rečou. Čo je dosť na nič, keď tú knihu čítaš a nevieš si to vybaviť, ale... No. Ale inak to nezaujímavé hovoriť ďalej, koľko to má dielov. No veď ti vravím, že je okolo 6 alebo 7 častí, ja som prečítal prvých 5. Lebo potom už keď to čítaš naraz za sebou, tak už tam vidíš ten vzorec, ktorým sa autorka riadi, že vieš presne, že do koľkých percent musíš dôjsť, aby tam došlo k nejakému prvému sexu alebo k niečomu a že už ako to pôjde. Aha, ale inak ako je fakt, že najprv sa rozprávame, že postupne prechádzame aj k iným druhom mafie, že začíname teda v Amerike, ale postupne ideme aj na tú, akože tú taliansku odnož a v podstate ideme ďalej. Tuším aj Íry boli. Jakuze, pardon. Tam som až nedošla, možno, že to je ešte čas nejaká vo vývoji. Aha, dobre. Ale došla som, bola tam, áno, táto aj írska, tuším, na konci a bolo to akože veľmi príjemné. Ak ťa nemučili, tak hej, no ale verím. No dobre, znie to zaujímavé. Inak toto, čo tu pozerám, to je tvoje hodnotie, koľko si dala, alebo to je priemerné hodnotenie? Nie, to je moje vždycky. Aha, to vidím, že celkom dobrá séria. Áno, len potom prišla 4. kniha, ktorá mala akože, tak ako sa volá, že Ruin Secrets, takže presne tak bola zrujnovaná tá kniha. Mám taký pocit, že to nevyšlo. Ale nie vždycky tá zápletka ako dohodnutého manželstva vypáli dobre a asi sme mali presne problém aj v tejto knihe. A keďže si sa tomu tak vyhla, tak mi povedz niečo ty, daj mi nejaký tip na dobrú knihu, lebo ja som videla, že ty si čítala dosť veľa fantasy, pričom ja som, musím sa priznať, tohto roku nejak trošku v úzadí s týmto žánrom, takže by som očakávala niečo, nejaké odporúčanie od teba. Ja tu teraz rýchlo listujem, že čo by som povedala, čo som čítala. Ja už totiž si nepamätám, o čom sme sa bavili naposledy, keď sme nahrávali. Predsa je tomu už nejaký ten čas, ale keď sa bavíme o fantasy, tak vlastne ja som dočítala trilógiu Odtiene mágie, Zaklinanie sveta. To bolo o tých alternatívnych Londýnoch. Z tej trojky som trošku... Bola výborná, ale bolo to také, že... Chce to viac. Proste autorka si tam nehala toľko voľných cestičiek a toľko neuzavretých vecí, že keď som potom pozerala na Google Dric, že Pane Bože, to nemá pokračovanie, ako to, že to nemá pokračovanie, to musí mať pokračovanie a prečo akurát tam urobili nejaký komiks ku kráľovmu otcovi, že proste ono si to pýta a Holland to bol miláčik, ako on to bol síce záporák, ale proste to bola moja obľúbená postava a on by si zaslúžil vlastnú knižnú sériu. A ja som to tak pekne opísala v recenzii, kde som na to trošku brbala a Danka Brezňanová mi na to napísala, že bude pokračovanie, tak som sa trošku potešila, takže tam sa teším. Takže ak máte radi fantasy, mágiu, kľudne aj pirátov, trošku ten život na mori, alternatívne svety a všetko, čo k tomu patrí k dobrodružnej výprave, tak túto sériu môžem s kľudným svedomím odporúčať, aby mi niekto
aby som sa nebala, že mi niekto príde ohodiť dom vajciami alebo s hnitými rajčinami a podobne. Ale ako tu teraz sedím vedľa teba, rozmýšľam, že to by museli mať veľmi veľa sliepok na záhrade, že mali toľko vajec. Až veľký dom. Aha. Ty neprizádzaj, kde bývam. Nie, inak nachádzame sa v Kaštieli, hej, takže áno. Čiže len takto, hej, skoro. Vedľa Rožňavy hneď. Máme tu aj termálny prámeň a Nesí tu plávať nedaleko. Áno. Takže, no. Už nám chýba iba Bermudský trojuholník, v ktorom sa stratí. Vlastne v Bermudskom sme už boli od mája, od poslednej epizódy a teraz sme vyšli. Áno. Vidíš, to dáva Sme sa zmysel. našli, áno. A sme si zobrali tú Lochnesku so sebou. Škoda, že to dáva zmysel len nám a nie našim poslucháčom, ale to nevadí. Vy sa chytíte, ja vám verím, vy sa chytíte, vy ste šikovní. Presne tak, ale takto inak toto sa stane, ak sa nám podarí nahrávať niečo spolu, že vedľa seba sedíme a nie sme veľmi vzdialené. Lebo tam niekedy nedochádza tak, ten výboj. A tu, čuvaj. Bože, mi strašne, keď sa inak. Hneď sme začali a... No dobre. No ale to dobre, tak poď ďalšiu, alebo... Ja áno, mám tu jednu knihu, ktorú by som strašne chcela odporúčať, ale je to pre takých geekov a takých, ako by som to povedala, milovníkov gréckej mytológie, chcela som povedať niečo škarečie. Vám sa toto bude páčiť. Od Jennifer Saint vyšla kniha Hera o kráľovnej bohov. Má to byť akože jej, ako to nazvem, životopisný príbeh. Môže mať životopis ako mytologická postava? Tak v tomto prípade povedzme, že áno, hej. Dobre, tak hej, je to jej biografia. Áno, v takomto kontexte a musím povedať, že autorka, ktorá má za sebou viac a menej vydarené knihy z tohto žánru, napríklad ako Ariadne, Elektra a mimochodom túto jeseň bude vychádzať v slovenskom preklade aj Atlanta, tak napísala to veľmi dobre. Držala sa tej predstavy, tej nie že žiarlivej, ale tej prchkej, krutej kráľovny bohov a bolo to výborne napísané a ja som bola veľmi, veľmi, veľmi spokojná. Takže toto určite odporúčam, ak čítate v angličtine a ak nie, tak určite sa dočkame prekladu aj niekedy v budúcnosti. Tatran, verím vo vás. No a vidíš, keď sme už pri Tatrane, tak ja som tohto roku prečítala asi najväčší počet kníh od Tatranu a to je práve Anatómia, príbeh lásky a Nesmrteľnosť, čo je tiež príbeh lásky. Však máš to pred sebou, prečítaj si to. No veď práve, ale tiež som zabudla, ako sa volá. Príbeh lásky, áno. Takže áno, prečítala som jednotku a dvojku. A páčilo sa ti to? No veď práve, ja som na jednotku som bola zvedavá, už odkedy som minulý rok videla u teba aj recenziu, aj tú dokonalú fotku, takú, čo si mala z boku, to si doteraz pamätám. A odtedy si viem, že ja si to jedného dňa si to prečítam a teda som bola veľmi milo prekvapená, keď v podstate ma oslovili a som sa mohla do toho aj začítať. Takže jednotka za mňa na to, že som myslela, že to bude len čisto nejaké romantické, tak práve, že to ukázalo viac toho z tej minulosti a tým, že hrdinka sa chcela stať doktorkou a ešte aj chirurgičkou k tomu, takže o to viac sa mi páčili aj tie rôzne zápisky, ako to bolo prepletené s tými, aj novinové útržky tam tuším boli. Čiže za mňa toto bolo veľmi dobré a dvojka bola o niečo slabšia podľa mňa. Neviem, či už si čítala Lasiano, že? Áno, čítala som dvojku. Myslím, že tiež je o niečo slabšia, nakoľko tam sledujeme hrdinku, ako má vyriešiť na kráľovskom dvore záhadnú chorobu budúcej kráľovnej. Áno. Ak sa nemýlim. No a tam to išlo viac do toho, myslel som, že to pôjde viac do toho detektívneho, ale pritom sme viac menej stále boli len v hlave tej hrdinky a nedostali sme tam toľko toho, neviem, niečo mi tam chýbalo. Akože bolo to stále výborné, ale nebolo to, nedržalo sa to láťky tej jednotky, ak by som to mohla zhrnúť takto, ale v každom prípade prosím, vôbec sa nenechajte odradiť, práve naopak, je to výborná séria s nádhernými obálkami, takže jednotka sa volá, ešte raz ťa poprosím. Jednotka Anatómia, príbeh lásky. A dvojka Nesmrteľnosť, príbeh lásky, vyšli v Tatrane a tie obálky, to sú naozaj, že chvíľku sa na to zadívaš a potom si povieš, aha, perfektne spravené. Ale samozrejme, nekupujte si knihy len kvôli obálkam, to len hovoríme ako takú čerešničku na torte, hej? Ale keby sa vám náhodou nepáčili tak ako nám, tak aspoň máte pekné obálky. Áno. Za mňa výhra. Tak, presne tak. Ale ja som dočítala a musím povedať. Počkajte ten úsmev, to sa si musíte predstaviť. Podarilo dočítať konečne ako sériu Bolo raz jedno zlomené srdce,
a respektíve teda to je posledná časť Kliatba pravej lásky. Áno. A konečne som to dočítala a je mi tak ľúto, že to skončilo. A reálne neverím, že fakt to napísala tá autorka, ktorá napísala ten otrasný karaval. Mne sa karaval páči. Ja to tu dávam aj písomne. Mne sa karaval páči. Prečo písomne? Však nás počúvajú. Ja to tu aj podpíšem, ak treba. Aha, dobre. Ale nie, tak akože za mňa, napríklad ja to môžem súdiť len v tom, že už teraz by som si to asi neprečítala, inak by sa mi to možno páčilo, ale čítala som to v tom 2017, keď to vychádzalo, alebo 18, asi 18. až rok to bol. Teda nie som si istá, ale viem, že ešte keď to bolo ako debut, okolo toho bolo veľmi veľké halo, lebo to boli asi také jedné z prvých obálok, ktoré vychádzali, že mali pod obálom, si vedela objednať a boli tam 4 rôzne karty si mohla mať akoby. Že si mala buď srdce, niečo tam bolo s maskou alebo s Jokerom, no neviem. Proste dobrý marketingový. Áno, marketing mali veľmi dobrý. A tak, ako bol dobrý marketing, tak mne sa nepáčil ten príbeh. Ale toto sa mi zase páčilo až príliš. A napríklad mám veľa ľudí, ktorí akože... Máš veľa ľudí. Máš svojich ľudí. Toto vyznelo strašne. Nie, viacerí knihomoli, ktorí spomínali, že tiež mali problém s karavalom, keď bol svojho času a že preto boli skeptickí voči tejto sérii, tak práve, že nemali teraz taký problém, pretože tiež sa im to oveľa viac páčilo, ako by autorka bola vypísanejšia a lepšie vedela zasadiť, ak to raz táto kniha pôsobí takým tým rozprávkovým nádychom, tak aj tie metafory, aj všetko, čo tam dáva, pôsobia viac, že sa tam hodia. Ja čo mám pocit, tak ten príbeh bol taký ucelenejší a konzistentný. Ono v tom karavale strašne ako keby odbiehala z tej hlavnej linky, akože ona sa snažila držať, ale proste raz skončila tu, do toho jej emócie a potom znova niekde sem odbehla a podobne, že tuto bolo také celistvejšie, mi to prišlo a aj to veľa dalo tej knižke. A my to tu hovoríme ako takú samozrejmosť, ale pre tých, čo nevedia, tak odohráva sa to v jednom svete. Karaval je samostatná séria a na to vlastne nadväzuje bolo raz jedno zlomené srdce. Pokračovanie, bolo raz jedno zlomené srdce, dá sa to čítať aj samostatne. Toto bolo raz jedno zlomené srdce vychádza vo vydavateľstve Jolí. Myslím, že tam sú už všetky tri knihy vyšli, čiže viete si to kúpiť ako kompletnú sériu a je to zasedené v takom polorozprávkovom prostredí plnom mágie, čarovného severu, krásnych zámkov, začarovaných lesov, rôznych legend, rodinných tragédií. Je to také veľmi pekné, musím povedať. Veľmi to podporuje vašu predstavivosť, lebo keď si predstavíte tie scenérie, všetko okolo, tak pôsobí to veľmi zaujímavo, musím povedať. A keby ste na to náhodou zabudli, istote to dáme aj do odporúčania na vianočné knihy, ktoré ako niekto už úspešne poznamenal. Ak nám to ostane, ak nám to vydrží do nového roka, tak istotne sa to usadí. Pozdravujeme, Karin. A prajeme príjemnú prácu. Áno, áno. Najhoršie je, že ja to tak listujem, vieš, že čo som čítala a ja už som na konci a vlastne ešte som pomaly nič nespomínala. Takže čítala si teda niečo také letnejšie aj? Áno, napríklad, neviem, či presne letnejšie, ale myslím, že v júli bola kniha mesiaca Ikar Nezabudni na mňa od Julie Soto. Dúfam, že to dobre čítam, ak nie, tak nič, no. Môžete mi vynadať. A ono to bolo vlastne o plánovačke svadieb, ktorej mama bola XY krát už vydatá a rozvedená. Viem, že sme sa tam pohybovali v dvojciferných číslach a ona mala kedysi niečo s jedným veľmi fešáckým kvetinárom, ktorý študoval za architekta, potom jemu otec ochorel, tak prebral rodinný podnik, bla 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 bla. A proste celé sa to točilo okolo organizovania svadby jednému lesbickému páru. Jedna bola tuším influencerka a mali na to prísť natáčať aj nejakú televíznu reláciu. A proste všetky tieto veci okolo. Kto nemá rád tieto televízne relácie, keď akože plánujú svadbu alebo nejaké oslavy, tak ruky preč od tej knihy. Ale ak je to niekoho guilty pleasure ako moje, tak
tú knižku si vychutnáte. Je to také oddychové čítanie, zobereš na lehátko, otvoríš a trošku si spálíš brúško, stehná a tak, ale dobre si počítaš. No keď sme pri tom oddychovom čítaní, vidíš, tu mi napadlo presne, aj keď je leto, tak napríklad Zelený kocúr vydal ďalšiu časť v sérii Carolina Comets a to je práve na trestnej lavici. A neviem ako ty, či si túto sériu akože zaregistrovala, alebo či ju čítaš? Zaregistrovala som, nečítala som, môžeš mi o nej porozprávať. Urobíme im malé promo. Tak to bude veľmi málo, lebo nemôžem začať jednotkou, lebo jednotku som nečítala. Ty si tiež bohová, no? Dobre, tak začni, áno, ja som začala 2. Čítala som 2, 3, teraz vyšla 4 na trestnej lavici, ktorá musím povedať, že pre všetkých čitateľov, ktoré majú práve rady, alebo čitateľky skôr, ktoré majú rady v knihách práve ten spice, tak táto bola taká najviac aktívna, ak to tak pekne a PR-kovo povedať. Snažili sa. A hej, najviac. Dali do toho všetko. Bušili do toho. Čo síce samozrejme, bolo tam pár slov, pri ktorých som rozmýšľala, že som dúfala, že sme ich nechali v roku 2015, ale očividne nie. A to ti potom poviem. Ale čo sa mi páčilo, bolo to, že autorka využíva v každej knihe nejaký iný trop, ktorý akože spracuje pomocou toho, že vždycky je hrdinom niekto iný z toho klubu hokejového. Ano. Tým, že je hokejistov celkom dosť, tak chápem, že aj tá kniha má vlastne 7 častí. A ja keď som dočítala práve túto 4, mňa tak na konci naladila epilógom. Neviem teda, či to bola posledná kapitola alebo epilóg, kde trošku prezradila, že o kom bude ďalšia časť a asi aká dvojica tam bude na základe tých interakcií, že ja som musela hneď nájsť a stiahnuť akože samozrejme Amazon a všetko legálne, hej, nebudeme si robiť starosti. A musela som si hneď stiahnuť ďalšiu časť, ktorá je 5. Musela som si teda hneď stiahnuť 5. diel, ktorý sa volá Scoring Chance. Ešte síce neviem, ako to bude v slovenčine, ale máte tam, pre tí z vás, ktorí ste to čítali, tak hlavnou dvojicou je Miller a Scouty, aspoň dúfam, že tak sa číta jej meno, ktorú ste mohli vidieť vlastne aj v tej 4. A tuším, že aj v 3. predávala tie svoje donaty niekomu. Či donaty to boli, alebo mafíny. Niečo z toho, lebo bola ako veľmi dobrá pekárka. Ale chce byť spisovateľka. Veľmi dobrí pekári robia maximálne donaty alebo mafíny, hej? Nie, no ale toto ju bavilo, a však to mala iba také pohyblivé auto na týchto, akože taký minivan. A iba tak akože dávala, tak čo myslíš, že čo tam zrobí? To nemáš ako veľa placu na to, že by si tam dávala. To neviem, to taký veterník mohla zrobiť, také z vypaľovaného cesta. No akože veterník, to by som sa nepohnevala, ale tak oni asi, vieš, keby sa jej to roztieklo, tak radšej tie mafiny. No dobre, akože veľmi dobre piekla. Si všetko uľahčujú. Presne tak. No a potom máme tam, hneď som samozrejme musela ísť aj na 6, takže ja som prešla ďalej na Glow Safe, ktorá za mňa bola po 4 asi najlepšia časť. Takže ak ste niekto čakali na trop, kde bude single mamička, týpek, ktorý neverí v lásku, nechce rodinu, nemá rád deti, a sa dajú dokopy nejako, akože ich zvedú, tá situácia ich nejako, že sa stretnú, tak táto časť sa vám bude páčiť. A samozrejme na 7 ja osobne už som cítila taký ten trošku, že to išlo mierne z kopca, nakoľko ja už som čítala tie 4 časti po sebe, takže už tam tiež bol istý ten opakujúci sa cyklus. Ale zase akože celkom sa mi to páčilo na konci, ale bolo to zlaté, lebo v 7 je zase hokejista, ktorý nemá predné zuby, mu ich vybili. A že sa mu neoplatí dať si ich robiť, kým neskončí sezóna. O môj ty Bože. To bolo zlaté. Takže hej, no. Tak aspoň protézu mohol trošku tak. Hej. A však oni nosia chrániče a tomu normálne vybili. No teda chudák. A pritom je úplne nenasilný aj takto. S ním sa muselo boskávať v tých scénach, aj to tam nejak pokusovala. Nie, toto radšej nie, pretože nad tým som nepremýšľala a teraz vlastne už ani nechcem. Ale tak prečo? Že to je dôležitá vec, keď niekto nemá nie, ona len povedala, že to bolo zlaté. Čiže zlaté, hej, bez zubov. Zajdem ti tam máš otvorenú bránu. Dobre. Ale však vrchné, ja som pochopila. No však dobre, že vrchné, však tak. No, vidíš, mu potreboval širšie medzizubné kevky potom. No ale dobre, poďme ďalej radšej, lebo... Štetku na čistenie, vieš, čo tam máš, ten hrdla fláš. Štetku. Jasne. Tak to všetko začína. Čo? No dobre. Čiže, nakoľko sa to tu opäť raz vrháva, poďme na niečo... Môžem mať návrh? Daj. Ja viem, že aj
ty si čítala a ja som čítala toto leto 2 knižky od Ellie Hazelwood. Čo keby sme sa porozprávali o nich? Lebo jedna bola výborná a druhá... O tej druhej si veľa nepamätám, lebo nebola výborná. Tá nebola až taká výborná. Ale tá výborná bola z môjho pohľadu Teória lásky, dokonca ja myslím, že som ju titulovala akože jej najlepšiu knihu, musím povedať. A za mňa je to asi najlepšia kniha, ktorú autorka zatiaľ napísala, musím povedať. Áno, Klaudia ma už hnevá, že potichu rozprávam, tak idem bližšie k mikrofónu. A môže za to aj hlavný hrdina, ktorý akože on bol rozumný, chápavý, empatický a podľa autorkynho opisu aj strašný fešák, takže tomu veľa pomohlo. A mne sa páčila aj tá zapletka, že ako to oni mali, že teoretická versus experimentálna fyzika, akože áno, no tak geek vo mne trošku, hej, tak si to užíval a bol tam aj falošné randenie, aj keď nie medzi hlavnými postavami. A celé to bolo také pekné, páčilo sa mi to. Hlavná hrdinka asi nepatrí k mojim najobľúbenejším. Tiež jej chýbalo pol koliečka k dokonalosti, ale inak výborná kniha. Ale viac sa mi páčila ako tá v jednotke. A v akej jednotke? No, pardon, nie v jednotke, ale v tom debute, čo bola Hypotéza lásky a tam bola tá Olive, tak neviem, prečo viac sa mi páčila práve táto Elzy. Tuším, že sa volala Elzy. Verím jej, že sa volala tak a bola teoretická fyzička. Ale áno, presne ako si vravela, za mňa je to podľa mňa autorkina najlepšia kniha, ktorú napísala. Ano. Aspoň ja si dovolím tvrdiť. A viem, že celkovo, ako to povedať, je chválená. Celkovo ľudia ju chvália, sú s ňou veľmi spokojní. Inak mne to tak trošku napravilo chuť, lebo ja som predtým čítala Bright a čo, nebolo to vôbec zlé, ale boli tam nejaké veci, ktoré mi úplne až tak nesadli, ale vy to budete môcť posúdiť sami, lebo táto knižka bude vychádzať aj v slovenčine. Neviem, či ešte tento rok, alebo ten budúci, ale viem isto, že bude vychádzať. Mne tam veľmi nesedel ten hlavný hrdina, ktorý tiež nebol zlý, ale ja veď, o tom sa porozprávame niekedy na budúce. Ale druhá knižka, ktorú sme od danej autorky čítali, o tom šachu, bože, ako sa to volalo? Šach Amat, áno, nedošlo mi, hej. Berte to tak, už je 3 hodiny po obede, keď to nahrávame, bebuška by si už potrebovala dať takého šlofika, hej, po celom dni na slniečku. Tak je to trošku komplikované, ale dobre, ten Šach Amat, no. V prvom rade, dajte už pokoj s tým Gen Z. Akože, ja viem, že sme rozdielne generácie, ale musím o tom všade čítať. Akože, keď niekde bolo to na prvých stránach, že sex symbol Gen Z generácie, alebo niečo takéto už leté. Keby sa dali oči prevrátiť dozadu, tak ich fakt prevrátim až do temena, ale nebolo to možné. A si hovorím, Pane Bože, a tá hlavná hrdinka, ona mala byť akože perfektná mysliteľka, hej, lebo však šachy hráva, nie? A odhadovať pár krokov dopredu, hej, tak proste ona si nevedela zistiť nejaké základné životné záležitosti. Nevedela si zistiť, ako vlastne fungujú šachové turnaje. Nevedela si zistiť, s kým akože pôjde reprezentovať, dajme tomu daný klub, alebo s kým pôjde na šachovú olympiádu, lebo išli až 4, tak to by bolo ťažké vyhľadávanie, hej. A proste malo to nejaké chybičky krásy, ale istým spôsobom to bola stále dobrá kniha, ale sú tam veci, na ktoré by som vedela pobrblať. Ešte viac pobrblať, ako som brblala teraz. Mňa skôr udivuje to, presne ako ty teraz hovoríš o celej tej Gen Z generácii, takže ako ona mohla rozmýšľať dopredu, keď potom jej vôbec nenapadlo, pričom ona sama sledovala niektoré tie, mala prehľad o šachu a tom šachovom svete, vedela o tom, že kto je momentálnou jednotkou, práve hrdina. A keďže všetko si to našla, tak jej vôbec nenapadlo, že ak bude klamať rodine, kde pracuje, takže má 2 mladšie sestry, ktoré sú zdatné a akože najväčšie akože vytrubovačky, že všetko vedia nájsť a tak oni si reálne nedohľadajú ju na nejakom tom zápase, alebo no zápase, hej, to na šach je dosť silné slovo, ale chápeme sa. Proste, áno, tak proste, že ju nikdy nenájdu. Spoiler, dohľadali. Aspoň tá mladšia mala 5 pokope, hej. No, a najhoršie je, že tá mladšia bola, koľko mala, 13? Tá mladšia bola Vera, že mladšia, ale rozmýšľala lepšie ako ona. To bol ten mysliteľ rodiny, podľa mňa, akože ona mala fakt to
To decko sa nestratí, o ňu sa nebojím v budúcom živote. Akože ani hrdinka, ona by nebola zlá, len ona bola až príliš melodramatická na môj vkus. No ona bola strašne pretože veľa vecí prežívala z ich matky, robila reálne invalida a už aj keď sa chcela snažiť, tak v podstate jej nedala príležitosť, aby sa mohla snažiť, len jej povedala, že tak ostaň v posteli alebo niečo, ona to urobí, ale potom sa aj tak sťažovala, že to robí. A tak keď to chcela urobiť, tak ju nechaj, že potrebuje žiť. Ja neviem, čo mala jej matka. Ona mala chronickú tuším, že ona mala túto, bože, čo to je? Reumu, nie? Hej, niečo také. Ale jej ona mala tú reumatickú artrózu alebo niečo také. Schopná žena, inteligentná, hej, všetko, ale proste fakt tá hlavná hrdinka z jej robila také dekoratívne polienko v dome. Ale zase nakoľko bola schopná, keď oni ani peniaze nemali, ani nič, tak tá matka nerozmýšľala, že z niečoho žiť musia, nie je to vzduch? Ale tak to nevieme, pochybujem, že ona z toho plátu ona robila predtým automechaničku na čierno, tak si privyrábala, že z toho utiahla celý dom hypotéku, určite tam aj čo tá mama prinášala. Ale proste ide o to, že strašne melodramatická, akože úplne všetko prežívala. A všetkých od seba odháňala. Áno. A keď si v niečom dobrá a zarábaš, ako tak juj. Ale dobre hrala šach, ako to treba povedať. Hej, že to. Aj tá šachová zapletka, to bolo zaujímavé. Nehovorím vám, že tú knihu si neprečítajte, lebo prečítajte si ju. Akože ona bola dobrá, ak máte radi Slowborn. Toto sú len proste nejaké veci, čo ma tam škreli a som rada, že o nich môžem trošku ponadávať v tomto verejnom priestore. Ľudia, a ešte kým Klaudia dohľada, o akej knižke by chcela ďalšie hovoriť, ja vám chcem niečo povedať. Prosím pekne, čítala som, ja vám chcem povedať o 3 knihách, tak ja to rýchlo zrýchlim. Dobre. No poď zrýchľuj. Zrýchľujem Hľadanie Adama od slovenského autora. Áno, je to gej príbeh, veľmi dobre napísaný. Dokonca povedal by som fantasticky napísaný, akože ja som tam mala pár naozaj ťažkých momentov, lebo hlavnému hrdinovi akože zomierala mu matka na rakovinu a ako bolo to ťažké čítanie, bolo to veľmi tak verne napísané, ale bolo krásne popísané to, ako vlastne ten Adam objavoval v sebe to, že je iný, prvé lásky, ako sa zalúbil, ako sa zoznamoval s tou kultúrou. On dokonca patril ako jeho rodina k svedkom Jehovovým, aj keď ono to tam nebolo vôbec nikde spomenuté, oni to len hovorili, že oni patria k takej špeciálnej odnoži cirkvi. Potom ono sa to v súčasnosti prelínalo, tiež nechcem spoilerovať, ale proste odohrávalo sa to ako keby v zákulisí natáčania Jurkárskej nemocnice, podobnosť čisto nenáhodná. To bolo ďalšie zaujímavé, hej, že akože zo slovenského showbizu. A musím povedať, že veľmi, veľmi vydarená knižka, ktorá aj chytí za srdce. Potom tam ešte som chcela jednu knihu, Sladký taliansky život ľudia, moja prvá evitovka v živote, ktorú som si kúpila a neľutujem. Bolo to jednoduché, bolo to oddychové, 4 kamarátky, ktoré sa vybrali do Talianska na týždeň oddychnúť si od rodiny, detí, proste všetkých možných starostí a podobne. Jedna sa tam zamiluje, bohužiaľ do Slováka, ale je mu odpustené, je to fešak. No a proste vyslovene taká oddychovka, prvé, čo tam prosecco otvárajú. Švagrina ide na dovolenku, tá rovno som jej to pribalila, to si zober, tam sa nájdeš v tom. Takže odporúčam. A tretia knižka, o ktorej chcem povedať, je Ahoj, dievčatko z Tatrana, ktorá je taká dobrá. To je vlastne Podsta malým ženám. Je to od autorky, ktorá napísala Millie Edward. Nádherné. Aj sa trošku pousmejete, aj vás to chytí za srdce, lebo niektoré tie hlášky a sú tak nádherné. Nádherná. Krásna knižka. Rozhodne odporúčam a pre široké publikum, lebo podľa mňa sa musí páčiť každému, kto nemá srdce z kameňa. Nádherne napísaná. Som veľa nepovedala, čo? No je krásna. A vy si už zistíte ďalej. Puchla som do mikrofónu. Klaudy, nebýva. A opäť raz ja to vidím ako najväčší násilník pre Boha. Prečo zás? Celé zle. No nič to. Ale to si pekne. Pozri, tam si v tom zelenom si pocichu. No ale to si bola ty. Ja som nechcela, aby to bolo také zle. Lebo keď budem nahlas, tak už povedia, že už ju bije. A ja, hej, už to má za sebou. Celé zle. Ale nie. Ideme na to. Trápi ma. Ja som chcela povedať niečo pekné a tak mi došlo, že posledná kniha, ktorú som dočítala, je Magická posadnutosť, ktorá je v podstate rovnomennou predlohou, ktorý môžete poznať vďaka skvelým Nicole Kidman, Sandre Bullock a takto, keďže oni dve to ťahali.
A musím povedať, toto je jedna z tých, kedy ma mrzí, že to musím fakt povedať tak, že film bol lepší. Na to, že to začalo celkom v ponurej atmosfére, myslela som si, že ma to tak naladí práve teraz na tú jeseň, tak som ostala trošku možno nepráve v najlepšom slova zmysle zaskočená, pretože to písanie je vidieť, že je to staršia kniha trochu, čiže aj ten štýl písania je iný. Autorka zvolila skôr taký ten čisto storytellingový štýl, čiže pekne všetko opisovala, akoby vždycky tam je ten rozprávač je v tretej osobe a tým pádom samozrejme je vševediaci a je to dosť cítiť. Nemala som nikdy pocit, že som sa nejako priblížila tým hrdinkám, že som jednoducho to prežívala s nimi alebo takto a nakoniec to skončilo, že tak ako sa mi vo filme veľmi páčila postava práve Sally, ktorú hrala Sandra Bullock, tak tu som ju aj tak nemohla veľmi vystať, tu je sestru ešte menej. A mám pocit, že sa to ani veľmi dokonca nezlepšilo. Takže toto ma trošku zamrzelo, táto kniha, ktorá aj tak je dobrá. Ak sa chcete naladiť, že fakt len takou atmosférou, odporúčam, ale je to predsa len trošku iné aj v porovnaní s filmom. A ja by som mala taký knižný dupe, keď to môžem povedať. Posledná žena z rodu Moonovcov vyšla vo vydavateľstve Aurora v roku 2021, tak presne toto, keď som čítala, hovorím si, boha, to je celá magická posadnutosť. Takže ak by ste chceli že dobrú knižku, ktorá sa podobá tomu filmu, tak odporúčam toto. Ja som videla len film, ja som nečítala knihu a po tvojom zhodnotení sa asi ani nechystám. Necítim v kostiach, že by som to potrebovala, hej. Ale mohla som ti ju doniesť. Ale nemusela si, ani nemusíš, hej. Radšej čokoládu doniesť. Ja sa otočím na budúce, vieš, iba s tou knihou. Ale nie. Áno, 8 hodín vo vlaku, až nevadí. Nie, 5,5. Ježiš, no prepáč. A aj to by som nebola toľko, keby som nemusela hodinu a pol stať v Žiline. Vy to hovoríš, že keby som ja tam cestovné poriadky robila. Oni majú debilné cestovné poriadky. A ešte v tej Žiline, no dobre, Žilinu necháme Žilinou, akože bol to zážitok, ale skončili sme. Pozdravujeme dopravný podnik Žilina. Tam im chodí všetko. Tam som nevedela, či nastupujem na sadku, na mesku pri hromadnú dopravu, alebo čo, lebo všetko to je zvláštne. No ale, keď už som čítala síce túto knihu, ktorá sa mi až tak veľmi nepáčila, tak som zároveň prečítala konečne nejakú tú young adultovku, ktorá ma v dobrom trošku odpálila. Keby to bolo trošku, že nie YA, ale New Adult aspoň, alebo trošku viac spiceu, počúvaj, to by bolo dokonalé. Ja viem, o čom hovoríš. A je to Gambit zlodejov, ktorý som odkladala odkedy? Kedy to vyšlo vo februári? Bože, hanbím sa, ale no proste život sa deje. Vieš o tom, že máme do mesiaca zrecenzovať knihy? A prečo to teraz hovoríš všetkým? No ale však do mesiaca, odkedy som ju začala čítať, to bolo. Vidíš, to ide o to, čo si vieš, ako, to je také jedno, ako aj pravidlá tých prekladateľov, že musíš si to vedieť obhájiť. Takže pravidlá recenzentov, to je do mesiaca, len odkedy ju otvorím. Áno, tak to aj ja mám takto. Ja mám od minulého októbra z Tatrana. Ľudia, ja vám poviem, ja som si zobrala 2 také veľké bichle. Volá sa to nejak, že medicínske médium. Ja si hovorím, fajne, uvidím o mozgu, hej, dozviem sa toto. Ale keď ja som potom zistila, že to médium, že to je fakt, že médium, ten, čo to písal, je mu akože nejaký svätý anielik tam vypráva, ako to, čo má byť. No, on nebol svedok Jehovov, ale Liehovov. Nie, on to z vesmíru čerpal a ten aniel mu to hovoril, čo tam má napísať, ako to všetko funguje. A áno, dobre počuješ, preto to médium tam nebolo len tak, hej, to je vyslovene médium, že on je médium a on to píše a to nebola jeho prvá kniha, čo mu vyšla, pozor, to už je nejaká celá séria, tu sa venoval len mozgu a podobne. Že mu tie anieli liečia aj obličky a ostatné problémy, ale nie, my máme tiež áno. Ale počkaj, ono to vyzerá veľmi vierohodne, len ten skeptik vo mne, ktorý je neveriaci Tomáš, tak má trošku problém s tým zdrojom jeho. Ja aj bez Tomáša stále asi budem v tomto neveriaca. Proste ten jeho zdroj mi nepríde moc dôveryhodný. My napríklad máme tiež takú jednu pani, už si dovolím tvrdiť, že pacientku takú chronickú a ona tak pekne príde do lekárne vždy, no akože pekne je silné slovo, príde 10 minút pred zatváraním a teraz má takú vždycky príde niečo zvestovať, pretože ona tiež tvrdí, že ona sa obetovala za nás. Aj za vás vy. A ešte keď mi povedala bambuľka, to bolo veľmi zlaté, si vravím, dobre, moja krásna. Hej, jej som chcela povedať trošku inak, ale to by nebolo veľmi také reprodukovateľné. Klaudy, Baba Jaga zákazníkom nehovoríme. No veď práve najhoršie je, že bola celá špinavá okolo úz od čokolády
a prišla so slovami, že ona sa obetovala za mňa. A ja vrajím, ja neviem, či za moje kalórie, za čo. Ale ona totiž sa vyliečila z nejakého diablovho ohňa, takže ona teraz vidí všetky veci, hej, anielov a takto a jej povedali, že ona má byť presne tu v tomto čase a na tomto mieste. To bar chceš počuť 10 minút pred zatváraním. Veď práve. Ja si vrem, tak ja neviem čo, ale je ideálne presunúť sa tam, kde máte byť o 10 minút, lebo tu na nie. Čiže áno, tiež máme takú pani, len bohužiaľ nepíše ešte tie médiá knihy, no. Možno začne. Mohla by. Ale inak, čo som počula, tak akože potom úplne podobnosť s reálnymi ľuďmi čisto náhodná, ale pani bola kedysi vraj nejakou učiteľkou alebo niekým akože takým, že bola normálna, len potom ti už asi trošku, hej, z toho všetkého. Ja sa nečudujem, vážený pedagogický zbor, ak tu nejaký máme, máte to ťažké. A sme za predčasné dôchodky. Áno. A aby vám zvyšili plat. A nárok na bezplatnú terapiu. Potrebujete to. Aj tí vaši študenti. Podľa mňa každá škola by mala mať nejakého akože svojho psychologa, ale pre zamestnancov. Áno. To je biznis, by sme mali rozbehnúť. Ideš sa tam vyplakať. A keď nie terapeuta, tak aspoň exorcistu. Minule som videla inak toho pôvodného. Hej. Ale bola to somarina, tak nič. Takže takto, dobre, to by sme mali. Jak sme sa sem dostali, lebo ja som sa asi stratila. Tá pôvodná deň, hovorili sme o nejakej... O Gambite zlodejov, presne. Gambita zlodejov. Naše myšlienkové pochody sú nevyspytateľné, no čo chcete. No. Takže začali sme s Gambitom zlodejov, a ja som vravela o tom, že by to malo byť spicy. Tak ako sme sa dopracovali k tete z lekárne? Je to ťažké. No neviem, ale to je jedno. Keby to bol ešte viac spicy, mal by to aj 5 z 5, pretože ak sa vám páčia také tímovky, ako je Vrania 6, ale taká tá úplný začiatok, kedy sa tí hrdinovia nepoznajú a takto. Nie. Ak máte radi toto, alebo ste videli na Netflixe Ocean's 8, Heist a tieto seriály. Nevidela. Čítali Hry o dedičstvo. Prvú. To úplne stačí, tá dvojka nebola až taká dobrá. Koľko ich je? 4 sú či 3? Nie, teraz 3 vyjde. Teraz 3 vyšla práve 3 dní, 4 dozadu. A to je tá posledná? Áno. Aha. Ako potom je ešte niečo, že bratia Hathornovci, alebo tak, jak sa volajú, ale to už je... Nie, jedna baba písala, že skončí to úplne na píp, takže... Ja neviem, niekto napísal, že čaká na 3 a ja vrajím, ja si tiež, ale neviem na akú teraz. Niekto myslel asi knihu a niekto inú 3 a ja som za každú somarinu, takže aj za toto. A každú 3, dobre. No, čiže. No a opäť raz sme pri tom Gambite zlodejov. Takže všetko toto, ak máš rada, tak je veľká šanca, že sa ti bude páčiť aj toto. Len si predstav, že hlavná hrdinka pochádza z rodiny jedných z najznámejších zlodejov. Proste predstav si, že ešte medzi zlodejmi máš celebrity, tak jej rodina, to sú hotové Kardashianky. Proste, Kardashianky zlodejov. Dobre. Hovorí, že jazykom môjho kmeňa. Proste reálne, tým, že má, a doslova len známa jej matka, jej teta, babka, a tak, čiže všetky ženy. Takže fakt, že Kardashianky medzi zlodejmi. A ona chce vlastne z toho utiecť, pretože nikdy si nemohla urobiť nejakých kamarátov, nájsť nejakých kamarátov a takto. Urobiť by bolo komplikovanejšie. No, ale jej matka nie je za to, že by sa stýkala s ostatnými, pretože nikto nepochopí štýl ich života. Čo ak zlodejinu nazveš štýlom života, to je podľa mňa veľmi dobré. Tu musíš byť v hlave tak inde, že to proste máš. Takže chce utiecť, lenže čo sa namiesto toho podarí, tak namiesto toho, že by utiekla, jej unesú mamu. A chcú od nej miliardu ako výkupné. A čo celkom jej vhod prišlo, že do takej akože e-mailovej schránky, ktorú nazývajú akože čierny mail alebo takto, tak tam jej prišla správa, že ju pozývajú do jednej z najprestížnejších tých zlodejských súťaží. Volá sa to Gambit zlodejov. No a vlastne ak to vyhrá, tak vie si niečo želať. S tým, že to nie sú ako želanie, že chcem, ja neviem, jednu jachtu alebo niečo, ale že títo ľudia majú moc, že vlastne dokážu urobiť čokoľvek, čo chceš. Len s tým, že ty sa im po tej výhre aj tak upíše, že budeš akoby rok pre nich krádnuť. No ale ona chce za tú, že keď to vyhrá, takže proste pôjde za tými ľuďmi a oni jej nájdu mamu. Mm-hmm. Tak to by bolo celkom jednoduché, až na to, že súťaží s ďalšími 10 ľuďmi. Čo sú tiež najlepší akože zlodeji z ostatných krajín. Máme tam zástupcov z Ázie, budú tam, tuším, tam boli aj z Afriky, čiže taktiež Európáni a takto. Multikultúrne zastúpenie. Áno. A každý sa akoby špecializoval na niečo iné. A to na tom bolo to zaujímavé, že proste sledovať, že každý prišiel z iného kraja, takto samozrejme máme tam typickú akože že jedno dievča. Tuším, že bola zo Švajčiarska.
to bolo, tam už chýbali balíže do ruky a to by bol ten najkrajší stereotyp, ktorý by sa dalo. Takže mali sme tam takúto, potom mali sme tam kartára, ktorý mi úplne pripomenul Gambita z Deadpoola. Proste nemohla som, ak ste videli. A predstavte si takú YA jemnejšiu verziu Gambita, ktorý aj vie rozprávať, tak to bol ten chalan. A potom sme tam mali tajného Devroa, ktorý chodil v plášti a tak úplne nenápadne pripomínal, neviem, výzorovo som si predstavila ako Kazabrekra. Takže som sa nevedela odosobniť od toho. No a vytvorili spolu celkom dobrý tím, čo ma celkom prekvapilo, že museli si nájsť nejakých tých parťákov, aby kradli spolu. Až na konci vlastne ide o to, že potom pôjde každý sám za seba. Áno. Takže bolo to veľmi dobré. Skončilo to napínavo. Je alebo má byť 2. Takže dúfam, že bude aj u nás, pretože by som ju veľmi rada uvítala. Tak snad sa bude predávať. Ja by som ju radila. To, že som si prečítala neskôr, neznamená, že bola zlá, len ja som Delino a bojím sa, už teraz mám strach niekedy z hrubých kníh. Neviem, či je taká fóbia, ale mám ju. Ja mám tiež strach zo svojich recenzákov. Pozerajú tam na mňa vyčítavo už pol roka a viac. Ja som inak, počúvaj, to ti musím povedať úplne aj mimo záznam. Ja som pokročila, lebo mám tu TBR ten kart, ten vozík. A tam mám, že som si dala taký limit, že iba to prvé môže byť zaplnené recenzákmi, v tom druhom je môj TBR taký, že čo chcem čítať, alebo lieky najčastejšie, lebo staré nohy treba magnésko, nurofenik doplňať a takto pri bolestiach. Takže som tam, už potom musela som to popchať preč a dať tam ďalšie recenzáky, lebo už mi nevošlo len do prvého. A teraz sa mi podarilo konečne asi po 4 mesiacoch dobehnúť skoro všetko a odstrániť celý druhý rad, čiže už mám len prvý rad. Som na teba pyšný. A ja na seba. Šikulka. Takže takto. Ale mám tam ešte v tom prvom rade veľmi dobré knihy, ku ktorým sa chcem dostať, len viem, že na nich potrebuješ ten čas, vieš, že keď chceš v tichosti, v kľude otvoriť knihu, ja si chcem zobrať akože pero alebo nejaké tie lepíky a proste chceš si to zanotovať. Mám tam ten tmavší odtieň mágie a vravím, že ja si k tomu chcem proste sadnúť, chcem si urobiť kávu a chcem v kľude čítať. A to mám pocit, že ti dneska nikto nedovolí, lebo buď ti zvoní telefón, buď ťa naháňajú iné veci, potom už rozmýšľam, že som pozadu s tým recenzákom, takže chceš to čím skôr prečítať a tak si to tak neužiješ. Je to strašné. Ja som sa tak tešila, že v lete budem večer sedávať u nás na terase a budem niečo dobre piť, čítať si knižku, budem narepelentikovaná, aby ma komáre nezožrali. Podarilo sa mi to až 2-krát. Ale máte veľmi dobrú záhradu. Ďakujem. Môžeme si dneska niečo prečítať? Dobre. Ja mám inak, vidíte, keď som už u Evky. Evka má taký krásny výber kníh, o ktorých ja som ani nepočula. Takže musím povedať, ja už som skončila s odporúčaniami. Ja mám tu skôr to, čo si chcem prečítať, kým som u Evky, a je to Seven Faceless Saints, čo je akože murder mystery. Takže akože vražedné mystery, alebo vraždiace. Inak malý spoiler, to sa nám bude hodiť do ďalšej epizódy podcastu, ktorú už máme vymyslenú. Áno, a veľmi sa to páčilo aj Adeline Grace, čo je autorka Belladony. Takže keď to ona povedala, že je tá kniha dobrá, tak mne sa bude veľmi páčiť. A to vám musím povedať, že toto som dočítala. Belladonu mám prečítanú, toto vieme, to máte všetci prečítanú. Aj to pokračovanie, to bolo Foxglove. To som si myslela, že to sa mi už nebude páčiť, hej, ale ja som si to zamilovala, aj som sa tak tešila. Na základe Foxglove som sa neskutočne tešila na túto tretiu časť, ktorá je Wisteria, ktorú mám teraz rozčítanú, vyšla teraz nedávno v angličtine. Ľudia, však mňa to nebaví. Preplesk jednu z druhej strany, proste mňa to nudí ma tá kniha. Už som za polovicou, ja neviem, ale tu bude chyba vo mne. Niekde vo mne, lebo ono sa tam v podstate nič nezmenilo, stále sa to nesie v tom duchu, ako Foxglove, kto čítal vie, ale proste... Nevadí, ja musím ešte dočítať tú 2. Vidíš, nie do frasa, tá by bola presne, Foxglove by bola jediná kniha, ktorú by som mala v 2. riadku, lebo ja už som ju založila k jednotke, keď som ju začala čítať. No nič to, takže áno, dočítam Foxglove a tým dobehnem zameškané. A teraz v jeseni vychádza veľa kníh, ktoré chcem, takže musím začať rýchlejšie čítať. No mŕte veľa kníh vychádza. A povieme to takto, chceli by sme, to už možno len tak trošku na záver sa teraz pristaviť, aj pri tom, že vychádza viac nových kníh, ale chceli by sme aj niektoré epizódy v podcaste, ktoré plánujeme, poňať trošku inak ako doposiaľ, trošku to
ozvláštniť a okoreniť aj pre vás, aby to bolo zaujímavé, aby sme mohli o obľúbených sériách, knihách a postavách pokecať viac, nielen takto okrajovo v strachu, doslova niekedy, že niekomu niečo vyspojlujeme a potom len vďaka jednému citátu vám na Instagrame napíšu, že ako si dovoľujete spoilerovať všetko. Úplne tiež zhoda náhodná. A keďže chceme tento podcast ozvláštniť, aby to bolo zaujímavé aj pre vás a nie len stále, že hovoríme že sa vykecávame, hej, sami pre seba. No ale to už je na vás, či to počúvate alebo nie, ale aspoň viete, že sme obidve také iné ako každá jedna z nás. Vieš čo, pol dňa ešte budem na to vetou rozmýšľať, čo to znamená. Proste máme nový formát. Áno, a budeme mať, dáme to po slovensky alebo nie? Lebo deep dive, akože s perlením, chápeš? A perly máš v lastúrach a ty sa musíš potápať, že by si našla tie lastúry a v nich perly. Však deep dive to dáva jaký zmysel? Čiže normálne my sme myslitelia. Tak no, myslíš. Hej, takže ideme ďalej. A tým pádom, ako prvá kniha, ktorej sa takto budeme venovať, ktorú si rozoberieme aj so spoilermi, aj s našimi názormi a dovolím si tvrdiť, že aj s jakými možno teóriami konšpiračnými, ktoré istotne budú, tak bude Tretie mesto Luny od Sary J. Maas. Tam, tarará. Badumce. A budeme mať k tomu aj darovačku. Bude k tomu aj špeciálny darček. Ale o tom až neskôr. A ja som to chcela povedať. No dobre, tak. Nie, bude k tomu špeciálny darček. A nemôžem povedať všetko. Nepovieme. Áno, ale pritom už ste ho mohli u Euky vidieť. Hej, no áno, dobre. Takže úplne, ja si myslím, že veľmi dobre. Môj pes to nebude, toho nedám. Tým pádom myslím si, že to by sme mali na tú prvú epizódu, na úplný chaos, na začiatok to stačí. Ale ja vás ešte navnadím na budúcu epizódu, kedy sa budeme baviť o jesennom čítaní, knižkách, ktoré sú vyslovene, sa hodia na také pochmúrne, jesenné, upršané počasie. Neznamená, že budú depresívne, hej, ale proste, že budú sa hodiť. A prezradím vám, že nás čaká aj jedna špeciálna darovačka, tiež podľa mňa vhodná do tejto epizódy a bude to súťaž o snovú trilógiu od našej obľúbenej Maggie. Deepwater. Takže ďakujeme, ak ste dopočúvali až sem a tešíme sa na vás pri ďalšej epizóde. Presne tak. Mňa nájdete na Instagrame ako Klaudia Petorkan, moju lepšiu polovičku ako Eva o knihách. A spoločne sme sa dali dokopy a tvoríme na Perlíme o knihách. Presne tak. Čau, čau. Majte sa.